Parkovanie v Dubravke, obmedzenie MHD v Devínskej Novej Vsi či trh dobrovoľníctva. Aj toto sú témy dnešných správ na TVR. Vítajte. Blížiaci sa 1. október s obavami očakávajú všetci tí, ktorí v okolí svojho domu nemajú dostatok parkovacích možností. Mestské časti postupne regulujú parkovanie na svojom území a od začiatku budúceho mesiaca ubudne aj možnosť parkovania na chodníkoch. Inak to nebude ani v Dubravke. Dúbravka na regulácii parkovania na svojom území pracuje už dlhšie obdobie. Tam my Dúbravku projektujeme na také 4 zóny, bude to jedna celá zóna dohromady, ale po 4 častiach. Už prvú časť zónu práve tu od Armicové Polexové naprojektované a ujdeme malovať tie čiary a podobne parkovacie miesta. A ďalšie 3 zóny sú teraz v rámci projektovania a verím, že budúci rok sa teda naprojektujú celé a potom chceme spustiť ale naraz celú Dúbravku, naraz nie po častiach alebo v rámci jedného roka, aby neboli veľké presuny, že jednu časť urobíme a o to budú parkovať v inej časti, čiže chceme robiť, aby celá Dúbravka bola do jedného roka spustená, ak teda to bude parkovanie v celej Bratislave. Čiže nechceme byť o samote, ale chceme to robiť súčasne s celým mestom. Mesto ako také sa snaží regulovať parkovanie vo všetkých častiach Bratislavy. Systém sa priebežne vylepšuje, napríklad aj dneska riešime, ako dať jednoznačne vedieť Bratislavčanom, ktorí majú bonusovú parkovaciu kartu, kde im platí a kde nie, čiže bude sa doplňať to, tie informačné tabule zelenomodré, kde bude jasné značenie, na ktorých uliciach v centre mesta to neplatí, lebo na sídliskách tá bonusová karta 2 hodiny zdarma samozrejme platia a zároveň nesúvisí to priamo čisto s parkovacou politikou PAS, parkovacím asistentom, ale od 1. októbra ide chodníková novela, čo zase znamená, že na chodníkoch sa nebude dať parkovať, pokiaľ tam správcovia nevyznačia priamo tie parkovacie miesta alebo nedajú tam dopravné značky, že je možné parkovať na chodníkoch. Potrebu regulácie parkovania si plne uvedomuje aj Ružinovská samospráva. Parkovacia politika a regulované parkovanie systémový nástroj. Teraz ja odhľadnem od parkovania, ktoré bude dostupnejšie, lebo pre toho rezidenta je to dostupnejšie, tak hlavne bude vymedzené, kde tie vozidla budú stať a nebudú stať. A urobí sa vyslovene poriadok na uliciach, ktorý tam teraz chýba a vráti sa ten verejný priestor nielen vozidlám parkujúcim, ale aj chodcom, aj obyvateľom, že ostane len čistý verejný priestor, ktorý doteraz každých 10 metrov štvorcových bolo považené za parkovacie miesto. S nedostatkom parkovacích miest sa samozrejme potýka aj Dúbravka. Chybujúci počet parkovacích miest je vždy relatívne. Čím viac parkovacích miest pribudne, tým viac pribudne aut, čiže tie auta bude vždy málo tých aut a preto konca teraz parkovacích miest, teraz ešte z magistrátom parkovací dom, ktorý už teraz ide na EU, čiže to nám pribudne v spolupráci s hlavným mestom, čiže tých parkovacích miest je stále málo. Aut pribúda, auta sú lacné, čiže málo. Zatiaľ to vyzerá, že zatiaľ to stíhame, ale o 5 rokov to opäť bude viac a viac. Čiže jediná možnosť je naozaj, aby tie auta teda, ľudia si uvedomili, že nielen auta sú autobusy, aké celé nie to je jednoduché, predo tých autobusov, ale musia zlepšiť MHD, ale zatiaľ tie parkovacie miesta Dubravke počas dňa sú v pohode, lebo Dubravka je skôr taká spálňa, ale počas noci je skôr problém. A veríme tým, že keď je parkovacia politika, že tí, ktorí nemajú treba byť blízko, predsa budú bývať inde, tak sa pre Dubravčanov uvoľnia tieto miesta. Od 1. októbra zaniknú niektoré miesta na parkovanie. Dúbravka však v tomto smere hľadá viacero riešení. Je to kombinácia všetkých možných vecí, čiže niektoré z toho na chodníku, kde to možné, aby z toho šírku chodníku zachovaná. Nejdeme na komunikácie priamo, aby to splňalo. Nevšade vieme vyriešiť ľudí samozrejme, osnovné problémy, že niektoré parkovacie miesta ubudnú, nie je síce veľa, naozaj niektoré oblasti, najmä ľúto od nejakých percentá parkovacích miest prídu, ale nikdy snažíme sa mesta pridať tým, že meníme zvislé parkovanie napríklad na šikme, kolme a tak ďalej. Čiže ak sa dá využívať tie možnosti, len čo nám dovolia normy, cesty a tak ďalej, a zároveň sa pripravíme rovno na PAS, na parkovacú politiku, či jedno s druhým sa dáva dohromady, ojme to celé dopadne, ale 1. október naozaj šibeničný termín a to, že tých aut neubudne a bude problém stále. Verím, že tam polícia bude aspoň prvé mesiace teda ľudia upozorňovať, nehneď pokutovať, aby ľudia naozaj teda prešli do tohto normálu, že parkovanie na chodníkoch je zakázané. Pre TVR Jaro Kurpel. Do Devínskej Novej Vsi jazdia autobusy mestskej hromadnej dopravy v menšej intenzite než doteraz. Dopravný podnik zväčšil intervaly a upravil obslužnosť niektorých zastávok. Miestnej samospráve ani obyvateľom sa to nepáči. Miesto 10 minút si počkáte na zastávke 15. Na zastávku pri Sandbergu sa dostanete len občas a problémy majú aj zamestnanci Volkswagenu. Presadzovanie aj pána primátora, aj magistrátu bolo, že dostaňme čo najviac občanov do MHD. Nemyslím si, že takýmto spôsobom, že predlžujeme intervaly, že znižujeme frekvenciu tých autobusov, rušíme zastávky a podobne, my dostaneme občanov do MHD.
Túto zmenu obyvatelia Devínskej Novej Vsi jasne pocítili a svoju nespokojnosť adresujú aj na miestnu samosprávu. Obratili sa na nás nielen obyvatelia, ale aj teda podnikatelia, pretože samozrejme zrušili aj niektoré obslužnosť zastávok. A najmä teda, čo sa týka obyvateľov, to boli starší obyvatelia, ktorí v podstate protestovali proti veľkému obmedzeniu zastávky na hriadkach. Úprava linky číslo 21 spôsobila problémy aj Volkswagenu. Kde sa v podstate zrušili v určitých intervaloch zastávky na druhú vrátnicu, čo tento zamestnávateľ pociťuje ako veľké obmedzenie pre svojich zamestnancov a ako významný zamestnávateľ v podstate voči tomuto aj protestoval. V Devínskej Novej Vsi sa tak zriedili tie spoje, že chodia pomenej. Čo na to hovoríte? No je to cítiť a nie je to príjemné. No. Tak je to asi lepšie. Menejkrát to chodí na Prísanbergu, takže ľudia, čo bývajú pri Volkswagene, môžu chodiť častejšie. Nie je to moc dobré. Prečo? Lebo sa nazbieravate ľudí. Dopravný podnik spadá pod magistrát mesta a to rozhoduje aj o zmenách vo verejnej doprave. My môžeme len dávať svoje námietky, pripomienky, tak ako sme aj boli za pánom primátorom, že teda nie je to dobré riešenie, niektoré veci sa upravili ešte v tom čase, kedy teda sa to pripomienkovalo, niektoré na niektorých si trvali, my skutočne máme v tomto veľmi malú právomoc, takže pán starosta veľmi bojuje, pretože aj mestským poslancom veľmi bojuje ako za to, aby sa to znovu upravilo. Vyťaženosť liniek MHD v Devínskej Novej Vsi, predovšetkým v ranej a večernej špičke, je naozaj vysoká, preto mestská časť bude apelovať na magistrát, aby túto situáciu s dopravou ešte prehodnotil. Pre TVR Jaro Kurpel. Téma dobrovoľníctva sa dostáva do povedomia čoraz väčšieho počtu škôl. Mladšie generácie sa tak môžu naučiť nezištne pomáhať iným. Preto sa do tradičného trhu dobrovoľníctva zapájajú aj študenti. Bratislavské dobrovoľnícke centrum organizuje trh dobrovoľníctva aj pre mladých. Študenti si priamo na svojej škole mohli vybrať neziskovú organizáciu, ktorá ich najviac zaujala. Trh dobrovoľníctva je naozaj taký klasický trh, ako si ho ľudia ešte pamätajú, možno z čias dávnejších. Čiže každá organizácia, ktorá tu momentálne je, má svoj stánok a predstavuje svoje aktivity, ideálne cez workshopy. Páči sa mi to tu veľmi, pretože je to tak rôznorodé. Máme tu naozaj asi skoro 10, aj hore sme mali iných, takže je to naozaj zaujímavé. A my ako občianske združenie Cestou necestou využívame práve tých dobrovoľníkov na tých našich festivaloch, či už v Bratislave, alebo teda po celom Slovensku. A dobrovoľníci sú presne vlastne tí ľudia, ktorí tak okorenia celý ten festival. Cieľom je prepojiť dobrovoľníkov s neziskovými organizáciami, aby sa medzi nimi vytvorila vzájomná spolupráca. Dnes prišlo 6 neziskových organizácií. British International School naozaj vedie dlhodobo deti k dobrovoľníctvu a k pomáhaniu komunite, nie vo svojom blízkom okolí iba, ale aj v rámci Bratislavského kraja. Je to preto, aby sa čo najviac ľudí vlastne dozvedelo o tom, čo robia neziskové organizácie alebo občianske združenia, ako sme my, a hlavne preto, aby sa čo najviac ľudí mohlo do aktivít zapájať. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité pre dobrovoľníkov, aby sa do toho zapájali, aby im pomáhali, aby dostávali nejakú pomoc. Mnohokrát sa študenti nevedia rozhodnúť, ktorá organizácia je pre nich vhodná. Keďže sme sa raz dostali k takej spätnej väzbe, že študenti nevedia si ako keby vybrať z toho množstva dobrovoľníckych ponúk a niekedy prichádzajú takýmto spôsobom aj k zlým skúsenostiam, čo my teda nechceme, aby ich mali, tak preto sme sa rozhodli im vybrať práve na také neziskové organizácie, ktorých cieľovou skupinou sú študenti a ktoré, alebo teda ktoré vedia zapojiť týchto študentov do svojich aktivít. Dobrovoľníkom sa môže stať každý z nás. Dôležité je len chcieť. Pre TVR Valeria Konevich. Vzdelávať sa dá v každom veku. Tento týždeň prebieha festival online vzdelávania, kde sa jazykom priučia aj seniori. Čaká ich 5 intenzívnych dní. Angličtina, nemčina, francúzština alebo napríklad aj taká taliančina. Aj s týmito jazykmi sa môžu zoznámiť dospelí nad 55 rokov počas celého týždňa na festivale online vzdelávania. Naučenie sa jazykov nikdy nie je neskoro. Tretí ročník festivalu online vzdelávania privítal množstvo záujemcov o štúdium. Tie jazyky sú popri hudbe vlastne jeden z najlepších spôsobov, akým si udržiava ten mozog v kondičke, a čo po 40-ke, alebo teda my sme sa zamerali na ľudí 55+, je nesmierne dôležité nabrať vlastne tie správne návyky a starať sa nielen o svoju fyzickú, ale aj o svoju mentálnu alebo kognitívnu kondíciu.
A práve to si mladí seniori trénujú. Lekcie sú zamerané hlavne na rozprávanie a odbúranie stresu z hovoreného slova. Snažíme sa stále akoby čo najviac rozprávať, pretože si myslíme, že to je taký ten problém, čo veľa ľudí má ten strach, že nemá toľko možností rozprávať, čiže snažíme sa to a možno taký ten rozdiel medzi tými dospelými a deťmi alebo mladšími študentmi je v tých témach. Jazyk je dôležité rozvíjať v každom veku. Učenie pomáha k aktívnemu fungovaniu mozgu. Je veľmi dôležité, aby ľudia po 50-ke alebo možno už až po 40-ke sa starali o to, aby ten mozog držali v kondícii, pretože žijeme v dobe, kedy ľudia málo spia, majú veľa stresu, duševné choroby, všetky neurodegeneratívne choroby vlastne majú stúpajúcu tendenciu a všetci hovoria o tom, alebo všetci vedci bijú na poplach a hovoria o tom, aké dôležité je nielen sa starať o svoje fyzické telo, ale aj o svoj mozog a o jeho vlastne kondíciu. A tie jazyky sú výborný spôsob, akým sa držať, taký aerobik pre mozog. Hej. Ak sa im jazyk a výučba zapáči, pokračovať môžu aj v ďalších kurzoch. Pre TVR Mariana Podľudská. Divadelné centrum sa dlhodobo venuje dokumentárnym divadelným inscenáciám pre mládež, ktoré prinášajú silné, autentické príbehy z našej minulosti či súčasnosti. Včera večer sa uskutočnila svetová premiéra autorskej inscenácie Jána Šimka Pavučina lží. Inscenácia Pavučina lží prináša príbehy ľudí zo súčasnosti, ale aj minulosti, ktorí uverili dezinformáciám a konšpiračným teóriám natoľko, že dokázali ničiť životy ľudí. A keďže sme na Slovensku v minulom roku boli svedkami jediného teroristického útoku dokonaného a zároveň sa v poslednom čase ukazuje, že spoločnosť sa výrazne polarizuje aj kvôli tomu vplyvu sociálnych sietí, a tomuto nebezpečenstvu sú veľmi výrazne vystavení mladí ľudia, tak sme sa inscenáciu, ktorá je pre stredné školy, rozhodli venovať práve tejto téme alebo týmto témam. Na to, aby sme vedeli povedať o tom súčasnom probléme, museli sme sa pozrieť aj do histórie, inak by sme to nevedeli vysvetliť. Preto tam máme aj naznačený slovenský štát, máme tam aj druhú svetovú vojnu, ako v tej dobe fungovala propaganda, čo sa vtedy stalo. Zamerali sme sa na obdobie slovenského štátu, kde verbovali mladých chlapcov do Hlinkovej gardy a skončilo to veľmi zle, pretože vraždili, zabíjali, spaľovali ľudí v nemeckej a v iných obciach a skončilo to veľmi zle, pretože boli zmanipulovaní a chceli sme ukázať, že aj v minulosti sa manipulovalo ľuďmi a aj v minulosti to dopadlo veľmi zle. Pridanou hodnotou každého predstavenia je aj diskusia s odborníkmi, kde sa tínedžeri pod rúškom anonymity môžu ľubovoľne podľa svojho záujmu zapájať. Očakávame, že sa diváci oboznámia s témami tej inscenácie, spôsobom, ktorým bude blízky. Budú sa môcť o tých témach rozprávať nielen medzi sebou, ale aj s odborníkmi. Detská majú možnosť klásť anonymné otázky cez Slido, takže po každej tom predstavení sa môžu pýtať, ale majú strašne veľa otázok. A takže vlastne potom, ako keby sa rozprávame ešte o tom, aj v spolupráci s odborníkmi, tak ono to má taký, ako keby, takú už potom inú váhu a veľmi to má dobré ohlasy. Dokým sa nepoučíme z histórie, tak sme nútení si ju opakovať a myslím si, že dokým sa nevyrovnáme a nepriznáme si chyby z histórie, tak sa nikdy neposuneme ďalej. Pre TVR Veronika Müller. Rok čo rok sa zimný štadión Vladimíra Dzurillu zaplní deťmi, ktoré skúšajú šťastie v hokeji. Projekt Deti na hokej má k tomuto obľúbenému športu prilákať čo najviac najmenších. Budúci hokejisti aj hokejistky sa postavili v nedeľu na ľad. Vyskúšali si, aké je to hrať hokej. Máme tu nábor na hokej s názvom Deti na hokej, ktorý organizuje z veľkej väčšiny Slovenský zväz ľadového hokeja. Snažíme sa prilákať deti z okolia, ktoré by mali záujem hrať hokej alebo aspoň nazrieť do toho, ako to vyzerá. Prišli sme sa vo svojej podstate pozrieť, aký je záujem o hokej u detičiek. A keďže malá rada korčuluje, chodí na krasoch, občas už teda stále na hokejových korčuliach, má hokejový výstroj, tak sme to využili ako hodinku ľadu, tak sa ideme pokorčulovať, teda malá. Väčšina detí už nejaké tie základy má, ide však častokrát len o korčulovanie.
Niektoré držali hokejku poprvýkrát, na to tam však boli tréneri, ktorí ich s ľadovým hokejom zoznámili. Pôjdeme na to takou hravou formou, že nech si vyskúšajú ľad, nejaké zábavy, nejaké súťaže a uvidíme, koho to natkne. Mám tu aj deti, ktoré už na pár tréningoch boli a tým možno, že ukážu tým ostatným, že je to naozaj zábava. Nemá ani hokejku, ale korčuľovať už skúšal. Skúšal si korčuľovať? Skúšal korčuľovať. A hokej sme ešte nehrali, tak uvidíme. Prečo chceš byť hokejistom? Lebo sa mi páči hrať hokej. A čo sa ti na tom páči najviac? Už si videl niekedy hrať taký profesionálny hokej? Boli ste niekde? Na telke. Na telke, dobré. A čo sa ti na tom páči? Že tam dávajú góly. Nehrala som hokej, ale som sa korčulovala. Prečo by si možno chcela hrať hokej? Čo sa ti na hokeji páči? Že sa tam korčulujem a že mám v ruke hokejku. HK Ružinov má v mládeži naozaj veľkú základňu a kvalita prípravy je na vysokej úrovni. Svedčí o tom aj fakt, že nie jeden hokejista NHL vyšiel práve z Ružinova. Určite to sú podmienky na to, aby napredovalo dieťa, pokiaľ má naozaj ambície sa dostať s hokejom čo najďalej. Pre TVR Mariana Podlúcka. Dnešné správy sú na konci. Ďakujeme za pozornosť a želáme vám príjemný zvyšok dňa. Správy TVR tu pre vás budú v rovnakom čase aj zajtra. Dovtedy, dovidenia.